ahojte, dobrý deň. Ako sa máte, dobre. Nechaj si zahráme Tower Defense. A zajtra bude part 3. A my dneska budeme hrať Speakerman Only Challenge. A asi sa pýtate, odkiaľ som to zebral. No asi víte. Ja mám mobil svůj, no ja natáčam na Malkinem, lebo ja mám taký mobil, že mám tam nastavené 8 rokov, takže nemôžem natáčať, tak tady natáčal. No ja som si tradel, lebo na mojem mám Titana TV mena, legendárku, títo dve legendárky, potom Secret Agenda a Big TV mena. No a budeme mať Speakerman Only Challenge. Takže si ich dáme. A môžeme ísť na to asi. Môžeme ísť Toilet City a teraz mňa napadlo, že idem sa opýtať mojho bratra, či ide se mnou, čekajte. Dobre, idem. Bratr, poď sem. Pri Toilet City. Ideme. Medium. Poďme, medium. Daj start. Dobre. On nejde Speakerman Only Challenge, ale ja som si tak dal proste Speakerman. No medium. Hard som ešte nedal, tak to nechcem zatať. Dobre. No. Ja tu dám Speakermana. Ja som tu dal Scary Speakermana. Ja mám tak víc než půlku tež takú challenge, lebo mám troch druhých Speakermanů. No a to je Dancing Speaker Woman, Spider Speaker a Scary Speakerman. Nábih autoský. Alebo nebudem. No, radši. Dobre, mám ho na max a za tátu položil dvoch. Nejsou upgradely, to nevadí. Aspoň sú tady dvaja. Tak sa na to nejak dáme. Aby som tu mohol dať Scar Speakerman. Dobre. Tato dávame. Pohodka. Akorát jsem šel dát skipway. Dobre. Za to dáváme. Za to žádný problém není. No problémo. A možno dalšího plejsnem Jetpack Speakermana. Dobre, mám ho na max. Mám skipway. Dobre, mám tu dal Speakerman. Dať zle. Mám tu Jetpack. Bude mať bielú hlavu, a ne, nemá. To len keď ho idem dať. Ale skiba ideme pokračovať. Co? Mám smutnú tvár, má. Love Toilet. Dobre. Same dobre.
Tak to upgradem. Už to za chvíli tečá. No tak to vyhráváme. Vyhráváme. Yeah. Tam tu dancing speaker mám. OK. To zvládám. Dobré. Tak, mám max level na dancing speaker woman, takže to je OK. Tak to jetpack speakermana už bude mít tež na max level. Za chvilku. Jetpack. Ten Spider Speakerman tu, teda Spider Speaker, ne Speakerman, to by byl Spiderman Speaker. To nevím, jak by vypadalo. Max level na jetpack Speakermanovi, tak za to vyhráváme. Tak dám dalšího. O ne, Vacant tohle, ale dáme to v pohodě. Nice. Tak dám tu Keta jako další dancing speaker woman. Naď můj bratr hraje teraz na počítači. Co David dělá? Takže vyhráváme za to. Tak minigun tohle hned půjde dole. Nališel. Dobre, mám dvoch na max level, tohoto predu jsem mal, ale tohoto teraz jsem si vyupgradil. Takže to je dobré. Tak dám speaker na. To je tež dobré. Všetko je dobré. Výborné. Kvalitné. Skvělé. Ještě nevím, co. Aby se mi to nasekalo. Ty, jak to mám moc nabíjet. Tak já vím. Jaký kameraman? Tento vacuum. Jaký Vacant? Ale to si nevěděme. Ale za to
tento normálny large kameraman, tak ten za to call down, ten má rýchly, tak Sonic. Pepko. Pepko.sk. Ináč touto car speakermana mi to pripomína glitch toileta. Myslím Plunger glitch kameramana. Za táto vyhrávame. Ináč, keby ste si všimli, tak my máme aj friendly boost. Dobre. Dávame to za tak. Dám si tu ďalšího. Nice. Dáme raz, dva. Dobre. Takže mám dobrý smile. No a idem preč. Dobre. 28 vejš. Tí rocket jetpack kameramani. Keď sa k ním priblížim, tak už sa mi to seká. To tady. Teraz nic, ale keď tu je ich ranec, no tak už sa to seká. Takže máme easy win, podľa mňa. Nie, to je jedno. Ja to ich mám už plno. Už to je boss toilet. Dobrá, go dávame hned. A je mŕtvý. Jej. Takže dajte like, to mi je uprd. A potom odbier a ešte poďme také ďalší video za hard a ešte si tady dáme taký malý opening. Ja si idem opening, ja budem šetriť. Bro. A co ti padlo? Šušeň. Tak úplného. Dobre, tak pokud sa vám video líbilo, tak mne to je uprd. A dajte odbier, to mi je tež jedno a zvoneček, to mi je tež jedno, takže čus.